Takže takto to vyzerá. 20 vata. Ktorú som vlastne dával na tieto šnúrky. Je to stavebná šnúrka, tá, s ktorou sa merajú múry, ako pri ťahaní stien. A následne na to ide folia izolačná, aby vám nevlhla vata zo spodu. Čiže takto. Táto tu je už iba 10, ale používal som 20. Toto je Isover, toto je Knauf Pro. Osobne moja skúsenosť je lepšia z Knauf. Je síce drahšia, ale Knaufka je lepšia. No a napríklad takéto klubko som používal, ktorú šnúrku nepretrhnete, vlastne iba prepálite, prerežete. Takže takto. Takto to momentálne vyzerá. Teraz dávam tú fóliu istú, ktorá išla dole. Pod podlahové, tak bolo mi povedané, že môžem použiť aj hore. A robím to s takými spinkami, so spinkovačom klasickým. Takto plus ešte to ponabíjam raz za čas tam nejaké klinčeky, tie lepenkáče s veľkou hlavičkou, čo sú, takže asi takto chalani.